Ahojte, vítam vás pri novembrových nákupoch a novinkách. Takže november je za nami, zbehol opäť veľmi, veľmi rýchlo. Je tu december a december sa nesie v znamení Vianoc, predvianočného zhonu a všetkého okolo tohto, takže ešte väčších nákupov. Ale my sa poďme pozrieť na tie novembrové nákupy a novinky. Ako prvú vec vám chcem ukázať takúto horúcu novinku a to je nový Notino Winter Box, ktorý sa dostal do predaja minulý týždeň alebo predminulý, tak nejak. Takže je to úplná novinka. A ja som na tento box robila samostatné video, kde som ho rozbaľovala, ukazovala vám, čo v ňom je, takže sa na ňom choďte mrknúť, keď ste ho nevideli a v dnešnom videu sa mu už nebudem venovať, ale keď ste náhodou nevideli to predchádzajúce videjko, tak vám chcem dať vedieť, že je nový Notino box a naozaj sa oplatí. Takže určite sa choďte mrknúť, čo je v ňom, lebo je tam jedna top vecička. Keď už hovorím o Notino, tak som si tam začiatkom mesiaca, teda začiatkom novembra, robila takýto menší nákup a kúpila som si masku na vlasy značky Macadamia. Toto je perfektná maska na vlasy, jednoznačne odporúčam. Je trošku drahšia, ale naozaj toto obsahuje tie makadamiové oriešky, olej z týchto orieškov. Pokiaľ si niekedy ten makadamiový orech jedli, tak viete, že on je taký veľmi masný. Ona sa má dávať vlastne buď na celé vlasy, ja si dávam iba do končekov, cirka asi odtade dolu. A naozaj, pokiaľ máte poškodené vlasy, alebo vlasy, ktoré sa vám veľmi rýchlo lámu, tak toto tu je zázrak. Nič lepšie som zatiaľ na vlasy nemala, odporúčam. Ďalšiu vec, ktorú som objavila na Notino, je značka Tutti Frutti. A keď sa povie slovo Tutti Frutti, tak ja si predstavím niečo sladké, niečo ovocné, niečo voňavé a presne také sú tieto produkty. A ja neviem, čo je to za značka, ale keď som to videla som na tých obrázkoch tam tie oba, tak som si povedala, že to musím vyskúšať. Najprv tu mám takýto peeling s broskyňou a mangom. A čo sa mi o tom páči je, že to nemá takýto šrubovací vršok, ale takýto otvárací. Ja som toto ešte neskúšala zatiaľ, pretože mám ešte v sprche jeden peeling, ktorý chcem vlastne celý spotrebovať, ale keď ho spotrebujem, tak idem hneď na tento a toto vonia úžasne. Ja sa na to normálne že teším, až to vyskúšam. A druhý produkt som si zvolila telovú penu. Nie je to maslo ani mlieko, ale pena. A je to konkrétne vo vôni melón a vodný melón. Ono tým, že je to vo forme takéto peny, tak to nevyzerá veľmi príťažlivo, ale je to taká trošku žaba. Ale tá vôňa je úžasná, naozaj vodný melón, aj klasický melón, vôňa zmiešaná dokopy. Ale tým, že je to vlastne takáto penová forma, tak sa to veľmi ľaholinko rozotiera po tele. To som už skúšala a naozaj je to super. A v Košickom Alparku otvorili novú predajňu, a to konkrétne Havlíkovej apotéky. A keďže ja som od nich ešte nikdy nič neskúšala, ale stále som počula na túto značku samé chvály, samé dobré veci, tak som tam skočila a dozvedela som sa niečo o značke. Naozaj sú tam milé pani predavačky, ktoré poradili, aj niečo mi povedali o značke. Dostala som tu aj tie Havlíkové noviny, aby som si vedela vlastne sa trošku zorientovať v ich produktoch. Ale zatiaľ som si zobrala aspoň ich balzam na pery, to je Havlíkov balzam na pery s rakitníkom, propolisom, akadamiovým, makovým a kokosovým olejom, pretože je zima a ja zimám stále extrémne vysušené pery a naozaj je to super balzam. A ešte druhý produkt a to je bylina osviežujúca hydratačná voda a obsahuje to rakitník, med, žihľavu a zemiak a naozaj je to úžasné. Takže keď ste z Košíc, okolia a chceli ste vyskúšať túto Havlíkovú apotéku, tak v Auparku majú novú predajňu na prízemí. Od Havlíkovej apotéky sa dostaneme k ďalšej značke, ktorá je taktiež prírodná a veľmi, veľmi dobrá značka. Je to značka Naobej. Neviem, či to čítam správne. Je to španielská prírodná kozmetika, ktorá naozaj sa snaží vo svojich produktoch obsiahnuť čo najväčšie percento prírodných produktov, lebo nemôžete mať niečo úplne 100% prírodné, musíte mať niečo, čo to konzervuje atď. A mám tu skvelú vec na zimu a je to krém na ruky s pomarančovým extraktom. Okrem toho obsahuje ešte aj rumanček, aloe vera a čo je na ňom skvelé je to, že vonia za pomarančom a to, že sa veľmi rýchlo vsiakne do pokožky rúk a vôbec ich nezanecháva masné. A ďalšia vec, ktorú teraz práve testujem, je očný krém a to je Naobej Hydra Plus Eye Contour Cream. Je taktiež, vidíte, s takýmto dreveným prevedením, všetky veci majú s takýmto dreveným prevedením, čo vyzerá naozaj krásne. Ďalšia vec, ktorá mi dorazila hneď začiatkom novembra, je adventný kalendárik značky Kiehl's.
A ja som si ho už aj hneď rozbalila. Na tú rozbaľovačku som robila videjko, takže pokiaľ ste to videjko prepásli, nevideli ste ho, tak sa tam určite mrknite na ňo. A on je už momentálne prázdny a veci z neho testujem. Ale bolo tam kopec vec, takže postupne ich testujem. Zatiaľ sa mi to páči, aj keď trošičku mrzí, že tam bolo dosť veľa miniatúriek, ktoré... z ktorých niekedy je ťažké zistiť, či sa mi ten produkt naozaj páči, lebo niekedy vydrží na pár použití, ale ako fajn, mám čo testovať. Taktiež som na testovačku dostala pár produktov od značky Bell, ktorý ma oslovil, či by som nechcela asi niečo vyskúšať od nich. A musím povedať, že od značky Bell som už roky nič nemala, tak som povedala, jasné, vyskúšam. Každá značka sa vyvíja, majú nové produkty a naozaj tu mám taštičku plnú veci a urobím si potom aj samostatné video, kde sa budem líčiť s týmito produktmi, ale si ešte musím dokúpiť nejaké veci, ktoré mi treba, aby som sa vedela urobiť full face make-up. A buď niekedy v decembri alebo začiatkom januára bude líčenie. Uvidím, kedy sa mi podarí dostať do drogerky. Ale ukážem na vecičky, ktoré tu nám mám. A mám tu hypoalergénu. Ináč Bell majú strašne veľa hypoalergénnych vecí. Čiže ak máte veľmi citlivú pleť, citlivé oči, potrebujete nejaké produkty, ktoré naozaj sú hypoalergénne, u nich nájdete všetko na full face make-up hypoalergénne produkty. No a ja tu mám hypoalergénnu bázu. Táto je taká, nie je to silikónová báza, je to skôr taká hydratačná báza, ktorá pekne pripraví tú pleť, hydratuje ju, ale napríklad u mňa nevyplní poriky, čiže ja si ešte na nos musím dávať bázu, ktorá mi vyplní tie pory, ako je napríklad Professional. Táto to neurobí aspoň u mňa. Ďalej som mala balíčku dva make-upy. Hypoallergenic Matte and Soft Makeup. Toto je takýto ľahší make-up, nižšie krytie, až stredné, ale skôr to nižšie. A toto by som odporúčala naozaj mladším babám, pretože čo sa mi stalo to je, že sa mi tu začal už dosť rýchlo zliezať do vrások, čiže ak ste mladé, nemáte vrásky, nemáte potom ani s ničím problém. Ale čo na ňom úžasné je to, že je naozaj veľmi pekný, prirodzený, skvelý na denné nosenie. Naozaj, keď idete do školy, potrebujete nejaký ľahší make-up, toto je skvelé. Druhý make-up to je Hypoallergenic Matte and Cover Make-up, tento už viac skrytý. Obidvoje mám v odtieni 02, ktorý myslím, že mi celkom sadol. Tento mám momentálne teraz na pleti, je skvelý, nezalieza mi do vrások. Má už takéto stredné krytie, keď ho navrstvíte, viete, dostaje plnšie krytie. A naozaj dobrý zmatňujúci make-up, ktorý drží a nezalieza do vrások. Čiže keď máte už trošku staršiu pleť, máte už vrásky, tak potom do tohto odporúčam ísť. A ako... na to, že koľko stoja, stoja okolo 4-5 eur, na to sú to perfektné make-upy. Ja trošku ľutujem, že som tieto make-upy nemala skôr, keď som robila video, kde testujem make-upy z drogerie, lebo tieto by sa umiestnili na veľmi, veľmi vysokých miestach, lebo sú na svoju cenu topka. Ďalšia vecičkou, ktorú som mala v balíku, bola linka na oči. Klasická tekutá linka s takýmto aplikátorom, mám práve na očiach. Neotláča sa, nedrolí sa, nerozpadáva sa, takže za mňa super. Ešte maskre taktiež z tej hrady hypoallergénej a toto je konkrétne Long and Volume maskra, táto tu na čierna, táto má klasickú kefku a potom táto je Long Wear maskra, táto má takúto plastovú. Musím povedať, že ako obidve sú slušné, naozaj oddelia tie riasy, nejak ich nezlepujú. Ale u mňa je ten problém, že potrebujem aj riasku, ktorá mi ich aj poriadne vytočí. Pokiaľ si vytočím kliešikmi alebo kulmou, tak je to fajn. Ale pokiaľ máte vlastné riasy vlastne pekne vytočené, nemáte ich také rovné ako ja, tak verím tomu, že vám môže stačiť tá maskara. A ďalej som tu mal nejaké produkty na pery, kontúrku. Krásna farba, ale ja kontúrky nezvyknem používať. Neviem prečo, nie som na nie nejak zvyknutá. A potom tu mám takýto tekutý matný rúž v takejto peknej nude farbičke. Naozaj krásna farba. Čo sa týka výdrže, tak keď niečo zjete, tak treba ho opäť doplniť. Ale čo na ňom dobré je to, že vôbec ho napríklad necítiť, je ľahulinky. Ale čo mňa viac zaujalo, je tento rúž. A to je taký ten klasický Bell Classic 202 lipstick. Takáto rúžová farbička, tento je úžasný, tá pigmentácia, tá farba perfektná. Sice je to ten klasický krémový rúž, čiže áno, keď niečo zjete, pijete, odláča sa to klasika. A poslednou vecou je lak na dechy, ktorú som ešte nevyskúšala, bo momentálne mám takú fázu, kedy si dávam trošku oddych od lakovania, preto aj v posledných videách si mohli všimnúť, že nemám lak, oddych od lakovania, aby sa trošku ozdravil, čiže teraz nelakujem nechty, ale hneď ako sa začnem, tak vyskúšam tento lak, lebo je to krásna červená farba. Myslím si, že červená
farba červený lak alebo aj ružná pery pristane každej žene. Pokiaľ ma poznáte, tak viete, že ja som akože totálny uchylák na platené masky a celkovo masky na tvár a na internete je nová stránka beautyforyou.sk, ktorá sa práve zameriava na predaj takýchto korejských, azijských masiek a takejto kozmetiky, ktorú ja zbožňujem. A oni mi poslali takýto balíček na vyskúšanie, a je plný masiek a produktov korejskej kozmetiky. Ja som to ukazovala na Instagrame a naozaj pecka. Predávajú tam značky ako Holika Holika, napríklad tú značku som už vyskúšala s čajovníkom, takže perfektná, potom takýto aloe vera gel, perfektný na hocičo, naozaj. Ďalej majú tam značky Tony Moly, značky Pilaten, toto som vám ináč tiež už o tomto rozprávala, túto masku na pery zbožním, teraz zime to je perfektné, pokiaľ máte suché pery, toto je maska na tie čierne bodky. Ďalej majú značky ako Bio Aqua. Ja o Bio Aqua som už tiež robila nejednu recenziu na masky. A tuto, je to síce čínska značka, ale je veľmi, veľmi kvalitná. A majú takúto masku Bio Aqua z aloe vera. Toto neviem, čo je za značka. Ja nikdy som o nej nepočula. Je to, čo to je? Asi tiež nejaká čínska značka. Vidím tu na čínske znaky, takže bude to čínska značka. Nepoznám, vyskúšam a uvidím. A opäť Holika Holika, majú tam kopec značiek, takže určite sa mrknite, pokiaľ máte aj takéto značky. Ja som neskutočne rada, že vznikajú nové a nové e-shopy, ktoré sa zameriavajú na takúto korejskú, azijskú kozmetiku, predávajú to tu, lebo ináč bežne v drogerkách takéto veci nie sú dostupné, naozaj toto musí človek hľadať, aby našiel niečo takéto, takže ja som rada za každú novú stránku, ktorá takéto niečo predáva. A podobný balíček pleťových masiek som robila aj súťaž na mojom Instagrame, takže ak ste to prepásli, nezabudnite ma na Instagrame sledovať, lebo počas decembra tam bude veľa súťaží. A keď už hovoríme o Vianociach, tak pokiaľ hľadáte nejaké dobré darčeky, nejaké pekné darčekové balíčky, tak určite sa mrknite do katalógu Oriflame, lebo teraz tam majú strašne veľa veľmi dobrých darčekových balíčkov, napríklad takýto balíček s týmito ikonickými vajíčkami, naozaj toto poteší každého, kto má tieto vajíčka, teda ich tie zázračné balzamy, ale je to len vajíčka. Alebo majú tam napríklad takéto pekné balenia štecov na tvár, na oči, alebo ináč táto ich nová rada Swedish Spa, majú tu na niečo na pleť. Predposledná vec je taký menší PR balíček od značky Alcina. Oni mi pred pár dňami, asi pred dvoma, troma, poslali takýto balíček s ich novinkami a majú tam novú hubičku. Ja som dneska použila na make-up, takže sa nezmestí už do toho obalu. Ale je to Alcina Makeup Blender a je to takáto hubička na make-up podobná Beauty Blenderu. Je veľmi jemnulinka. Nie je až taká jemná ako ten normálny originál Beauty Blender, ale nie je ani taká porovitá, takže nezožerie ani toľko make-upu ako klasický Beauty Blender, čiže naozaj trošku ušetríte make-up s touto hubičkou. A ďalšie produkty sú takýto Alcina Creamy Stick Foundation. Čiže je to make-up v takejto tyčinke. Ale ako som si ho svočovala, on bol dosť tmavý. Ukážem vám na ruke, že je to akože dosť tmavé. No. A to je odtieň medium. Ja keď som sa najprv pozrela, poviem si medium fine, však väčšinou nosím takýto medium make-up, ale toto akože bude trošku tmavšie, možno v lete som spovedala, ale aj tak neviem. A potom som si materiál prečítala, že tento medium sa dá použiť ako kontrolovacia tyčinka, takže vyskúšam to asi ako kontrolovaciu tyčinku. A potom aj ešte ďalšiu tyčinkovú vec, tyčinkový produkt, a to je Alcina Pearly Glow Stick. Je takáto malá roztomilá zlatúčka vecička a je to vlastne takýto tyčinkový rozjasňovač, buď na tvár, alebo na telo. Ja to skôr sa budem používať v lete na telo, lebo na pleť nemám veľmi rada krémové produkty, lebo keď si už dám púder a chcem sa dať na to niečo krémové, niekedy mi to proste urobí taký nejaký blúd na tej pleti. Úplne posledná vec, táto mi prišla pred 2 hodinami, je sobota a čudovala som sa, že mi napísala kurier. A doniesli mi od Elniňa krásny dáček a to je takýto PR balíček Gabriela Salvete, pretože Gabriela Salvete majú ďalšie novinky. Ja som vám už tohto roku ukazovala jeden PR balíček, aj sme si robili líčenie a tu je toho opäť kopec, takže budeme si robiť ďalšie líčenie s týmito novinkami. Ukážem vám, čo je vo vnútri, lebo akože keď som to otvorila, odpadla som.
Dobre, sa mi to tam všetko neporozhádzuje. A je to, pozrite, mega. Keď sa takto pozriete, vidíte, tu je paletka. Potom sú tu licenky, lesky naprieť, tak krásne zabalené. Potom sú tu nejaká kontrolovacia tyčinka, rozjasňujúca tyčinka, húbka na make-up, niečo na obočie. To sú takéto nejaké ich lesky, či nie lesky, balzamy na pery. Na to sa hrozne teším, toto tu nás neskutočne zvedavá. Potom tu majú štece, nevedela som, že Gabriela Slovete má aj štece, alebo či sú nejaké novinky. Potom tu majú takéto rozjasňovače a ešte takýto tuhý korektor. A je tu ešte takýto tekutý korektor. To je, aké číslo? 0,2, takže to asi mi sadne. Takže super, tu je kontrolovacia tyčinka, rozjasňujúca tyčinka a paletka. Ja som ju už rozbalila a vyzerá takto tá paletka. Krásna, takže teším sa, až ju vyskúšam a pokúsim sa čo najskôr robiť líčenie s týmito novinkami. Najprv otestujem, by som vedela povedať, aké sú a hneď bude nejaké líčenie. Takže teším sa z tohto PR balíčku, pretože Gabriela Slovete je veľmi kvalitná značka a naozaj aj cenovo dostupná. Takže nákupy novinky sú za nami, ja idem spratať tento bordel, čo tu namám. A vy mi určite dajte do komentárov vedieť, keďže je december, že aký adventný kalendár ste si zaobstreli vy a či ho otvárate tak pekne deň po dní po okienkach, alebo ste si ho otvorili predčasne, tak ako ja, ten Kiehl's kalendár. A teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!